Vitaj v podcaste Chudni hlavou s Miroslavou. Ak si žena po 40-ke a cítiš, že s vekom sa viac a viac zaoberáš chudnutím, si tu správne. Som žena ako ty, ktorá vyskúšala rôzne diety a konečne pochopila, že diety nefungujú a aj tak končia priberaním. Ukážem ti, ako schudnúť raz a navždy vďaka jednoduchým návykom, bez ďalšej diety a bez úmorného cvičenia v posilke. Zmena začína v hlave a pokračuje na tanieri. Poďme na to. Milé dámy, vitajte pri 45. epizóde nášho podcastu. Dnes si povieme o tom, že najväčšia chyba po dovolenke je postaviť sa na váhu. Prečo? Lebo väčšina žien si z dovolenky nejaké to kilo domov prinesie. To je normálne a presne o tomto sa dnes budeme rozprávať. Vrátili ste sa domov, vybalili kufre, máte v chodbe kopy prádla podľa farieb, v hlave ešte dovolenku a vy ráno prvá vec, čo urobíte, že ako sa zobudíte, tak šup do kúpeľne, postavíte sa na váhu, ste zvedavá. Tak čo, pribrala som tam a koľko? Veľa? A to číslo, ktoré na displeji uvidíte, vám pokazí náladu aj celý deň. A niekedy aj celý mesiac. Poznáte to? Tá najväčšia chyba totiž, ktorú po dovolenke urobíte, nie je to, že ste si na dovolenke dali zmrzlinu, víno alebo trojchodové raňajky v hoteli, lebo ste to mali v cene. Tá najväčšia chyba je, že sa postavíte na váhu a vy tomu číslu uveríte. Ešte pred chvíľou ste spomínali na ten oddych, na to, ako ste konečne vypli a zrazu, kvôli jednému číslu na displeji, myslíte na to všetko, čo ste zjedli a čo ste nemali. Pozor! To, čo vám váha ráno po dovolenke ukáže, nie je pravda o vašom tele. Je to klamstvo. A vysvetlím prečo. Mám klientku, volajme ju Beata, má 49 rokov, vedie oddelenie v jednej banke, 2 deti na strednej. Beata mi v júli po dovolenke v Chorvátsku 3 dni potom, ako sa vrátila, napísala takú vetu, ktorú počúvam 100-krát do roka. Postavila som sa na váhu a je to katastrofa. 1,5 kg hore za 10 dní. Som na dne, som frustrovaná, zúfalá, ale budem odteraz na seba prísna. Milé dámy, 1,5 kg za 10 dní. A samozrejme Beata už mala v hlave ten svoj klasický scenár, že od pondelka žiadne pečivo, žiadnu večeru po 18. Poznáte to. Ten vnútorný hlas, ktorý vám po dovolenke nahovára, no pekne, kedy toto zase schudneš? Si to zbabrala, tak teraz pekne pracuj, odčiň si to. No a vy ten hlas počúvate. Ja ho poznám tiež a práve on, ten hlas, je ten problém, nie tá dovolenka. Vy si hovoríte, no to je pekné, Miroslava, ale tie kilá tam predsa sú, veď ich vidím na tej váhe, čísla neklamú. A ja vám rozumiem, presne takto som roky rozmýšľala aj ja. Ráno som sa na ňu postavila na tú váhu a ona mi povedala, či bude mať dobrý deň alebo zlý deň. Dovolila som tej veci s displejom, aby mi určovala náladu. Ale práve v tom je tá pasca, o ktorej si dnes hovoríme, lebo kým tomu číslu vy veríte, ono vás bude ovládať. A my to chceme zmeniť. Takže čo sa deje naozaj? Poďme si to rozmeniť na drobné. Faktom je, že za 10 dní dovolenky sa nedá pribrať 1,5 kg tuku. Fyzicky sa to nedá. Tomu asi rozumiete. Lebo aby ste nabrali kilo čistého tuku, museli by ste zjesť obrovské množstvo jedlá, také, na ktoré by ste na dovolenke ani nemali priestor. Takže to číslo na váhe nie je tuk. Je to voda a možno aj svaly. Predstavte si vaše telo ako takú húbku, ktorá sa nasáva. Keď na dovolenke jete inak ako doma, je tam viac soli v reštauráciách, viac pečiva, viac vína, viac sacharidov, viac iných chutí ako doma, vaše telo si na to naviaže vodu. Každý gram sacharidov, ktorý si telo uloží ako zásobu, na seba viaže zhruba 3 gramy vody. Soľ ju drží tiež. Teplo ju drží tiež. Sedenie v aute alebo v lietadle cestou domov ju tiež drží. A tak sa stane, že ráno po dovolenke stojíte na váhe o 1,5 kg ťažšia a pritom vo vašom tele nepribudol takmer žiaden tuk. Pribudla voda a ak ste športovali a hýbali sa, možno aj svaly. No a teraz vám poviem tú najdôležitejšiu vec dnešnej epizódy. Zoberte si všetky tie kilá, ktoré ste za tie roky nabrali. Zamyslite sa. Koľko z nich je naozaj z dovoleniek? Ja vám to poviem. Na najvýš 10.
90% tých kíl nevzniklo na dovolenke. Vzniklo večer pred telkou, keď deti zaspia a vy pojedáte, chrumete, popíjate. Vzniklo v aute, cestou z práce, keď si niečo dáte do ruky, lebo idete veľmi hladná z práce a unavená. Vzniklo pri strese a čokoládkach cez víkend. Vzniklo, keď vypekáte, vyvárate, lebo máte doma hladných tínedžerov a jete s nimi. Tam sa naberajú tie kilá, milé dámy. Nie počas tých 10 dní na dovolenke. A práve preto je také prichytené za vlasy, že práve z dovolenky robíme toho najväčšieho vinníka a po nej sa chceme najviac trestať. Teraz prichádza ďalšia zásadná vec. Tá voda z vás za 7 až 10 dní sama odíde bez toho, aby ste museli niečo robiť. Stačí, že sa vrátite k svojmu bežnému režimu. Ale vy, ak sa v tom prvom panickom ráne postavíte na váhu, uvidíte to falošné číslo a spustíte tvrdú reštrikciu, dietu, urobíte presne to, čo vaše telo najviac vydesí. A vydesené telo drží zásoby ešte pevnejšie. Vnímate ten rozdiel? Ten problém nie je vo vašom tele, ten problém sa začína vo vašej hlave v tej sekunde, keď uveríte tomu číslu. Takže, tu mám pre vás 3 kroky, čo môžete urobiť hneď, ako sa vrátite domov z dovolenky. Žiadna dieta, žiadne krabičky, len 3 kroky. Krok číslo 1. Tento je medzi mojimi klientkami veľmi obľúbený. Je to pravidlo, ktoré sa volá pravidlo rovnakého času. Odložte váhu. Koľko dní ste boli na dovolenke, toľko dní sa nevážte. Boli ste preč 7 dní, 7 dní váhu ani nevytiahnete. 10 dní pri mori ako Beata, 10 dní pokoj. Na 7, pokojne na 10 dní ju dajte preč, do skrine, pod posteľ, kamkoľvek, aby ste na ňu ráno nenatrafili, pretože váha v tomto týždni nehovorí pravdu. To je jednoduché. To je to najjednoduchšie pravidlo, aké si zapamätáte a funguje vždy. Krok číslo 2. Vráťte sa do svojej bežnej rutiny a naplánujte si ju vopred. Ešte v posledný deň dovolenky, čo môžete spraviť? Pokojne v lietadle alebo v aute si spíšte, ako budú vyzerať vaše prvé 3 dni doma. Idete si zacvičiť? Budete niečo variť? Naplánujte si to. Nenechávajte si tie rozhodnutia na moment, keď prídete domov, unavená v chodbe pozeráte na tú kopu prádla, lebo vtedy vyhrá čo? Pizza, McDonald a tak ďalej. Rozhodnite sa teda dopredu, aby mozog nemal čo riešiť a uľahčite si to. Cestou domov z tej dovolenky sa kľudne zastavte v obchode a kúpte jednoduché veci, ktoré nedajú veľa práce. Môžete kľudne kúpiť hotové pečené kura, zeleninový miešaný šalát, ovocie, jogurt, vajcia alebo majte doma jedlo zamrazené. Ja mám vždy bolonskú omáčku na takéto prípady. No a potom píte vodu, dobre sa vyspíte, dajte tým svojmu telu jasný signál, že ste doma, že ste v bezpečí. Krok číslo 3. Odvážte sa až vtedy, keď uplynul ten rovnaký čas ráno na lačno. A nie jeden deň, ale ako priemer 3 rán. Až vtedy uvidíte pravdu. A ja vám ručím za to, že to číslo bude úplne iné ako to, ktoré vás vydesilo prvé ráno po dovolenke. Beata to urobila. Váhu schovala, jedla normálne a keď sa po 10 dňoch odvážila, bola 200 gramov nad tým, kde bola pred dovolenkou. Nie 1,5 kila, 200 gramov. A tie boli dole do týždňa. Takže si to zhrňme. Číslo na váhe ráno po dovolenke nie je tuk, je to voda, možno svaly. A tá voda sama odíde. 90% našej nadváhy aj tak nevzniká na dovolenke, ale večer pri telke, popri práci, pri práci, veď to poznáte. A najväčšiu škodu nenapácha tá dovolenka, ale to, čo si po nej nahovoríte a čo v tej panike urobíte. Pravidlo rovnakého času, koľko dní preč, toľko dní bez váhy. Potom vráte sa do rutiny a naplánujte si ju. A odvážte sa až vtedy, keď telo pustí vodu. Takže, ak si máte z dnešnej epizódy odniesť jednu jedinú vec, nech je to táto. Nezáleží na tom, koľko vážite v deň, keď prídete domov. Záleží na tom, ako rýchlo sa vrátite do svojej normálnej rutiny. To je celé tajomstvo. No a teraz ešte jednu vec. Možno si práve hovoríte, no dobre Miroslava, tak ja počkám, teraz je leto, veď je fajn, vrátim sa z dovolenky, deti idú za mesiac do školy a s chudnutím vlastne začnem niekedy, až keď bude po začatí školského roka a ten chaos sa upokojí.
Poznám túto myšlienku, aj som ju počula stokrát. A viete čo? To nie je úplne ideálna myšlienka. To je tá najdrahšia veta, akú si žena po 40 môže povedať. Lebo pravda je taká, zima sa vás opýta, čo ste robili v lete. Ak so sebou začnete a na sebe pracovať teraz v auguste, máte pred sebou ešte rátajte 4 mesiace do Vianoc. 4 mesiace na to, aby ste schudli, nastavili si návyky, ktoré fungujú a na Vianoce boli tá pokojná žena, ktorá si dá aj kapustnicu, aj medovníky, aj zemiakový šalát. Nie ako tá, čo si dáva novoročné predsavzatie už po 300 raz. Ak začnete po Vianociach, OK, tak ste stratili ďalší rok, ktorý ste mohli na sebe pracovať, ale vy buďte cool, nečakajte na pondelok ani na nový rok. Začnite teraz. A presne s týmto vám viem pomôcť. Chudnutie nie je o pevnej vôli, ktorú akože vraj nemáte. Nikto nemá dosť pevnej vôle na to, aby vydržal celý život byť na diete a ani nemusí. To celé chudnutie je o návykoch. Mám pre vás metódu, ktorú v programe SMART používame. Vediem ženy, presne také ako ste vy, krok po kroku, individuálne, aby konečne schudli raz a navždy, bez zakazovania si jedla, bez počítania kalórií a bez objednávania si krabičiek. Som tu pre vás, kliknite na link v popise tejto epizódy alebo na stránku chudnihlavou.sk. Prvá konzultácia je u mňa vždy zdarma. Lúčim sa s vami myšlienkou, choďte na tie dovolenky, užite si ich naplno a keď prídete domov, len sa pokojne vráte do svojej rutiny. Presne tak sa chudne a váha udržiava. Do počutia o týždeň.